Jakub, I'm really happy to have you here in our office today in Prague. You have achieved one of our biggest successes in the sales and marketing plan over the last year. And this is the New Get team. You are a New Get team. And having you here, it's because we really want to get to know you better. We really want to get closer to your success, just to hear from you. On one end, we want to congratulate you for what you've done because, achieving such a high level in our sales and marketing plan, it is about many people because you helped many people in your organization, and this is what your success is about. You changed many people's lives. That's what we want to hear about. On one end, to congratulate you for your success, but also to hear about it, because going further, we would like to inspire other people with your story, people that are going to see you, are going to look at you, at your success, and really want to achieve something that you have done because you've done something great. That's why welcome once again to our office in Prague. I'm very happy to host you here, and welcome once again into this discussion with me, and thank you actually for having that opportunity to be here with you. I just want to ask you, how long are you with Herbalife? Veľmi pekne ďakujem za privítanie. V Herbalife som aktuálne 7. rok. So for the last 7 years, you've been with Herbalife. And what did you do before? Did you have any other jobs before that? Or did you try something else? Po škole, ako som vlastne vyštudoval strednú stavebnú školu, tak som začal pracovať ako to, čo som si vyštudoval, čiže geodet, čiže geodézia, kartografia a kataster. No to mi moc nevoňalo a po roku som sa zamestnal v štátnej správe ako bachár, čiže som pracoval, strážil som väzňov, aby som to tak povedal tak laicky. No a vlastne popri tom som sa začal zaujímať o svoje telo a vlastne prišiel som na analýzu skladby tela, kde som sa vlastne dozvedel, ako som na tom. No a po tých 7 rokoch, vlastne 7 rokov som v Herbalife, ale pracoval som aj 7 rokov v tej väznici. No a popri tom som si začal rozbiehať tento Herbalife a začal som sa vlastne tomu venovať viacej. Takže táto moja cesta s Herbalifeom začala po nejakých 2-3 rokoch v práci. No a potom som si to už vybudovala, skončil som a mám to ako hlavný príjem. So it's always interesting to hear. Did you want to have your own business, like your own company, like you're having now? Or did you start on the product and then you realized, oh, there is something more in Herbalife, and then decided to do the business also? Ja som vlastne prišiel na analýzu skladby tela k svojmu trénerovi. No a prišiel som na to, že tým, že som bol športovec, že ma to vlastne zaujímalo, ako som na tom vnútorne, že by som mohol trošku niečo schudnúť z toho tuku, že ten viscerálny tuk nie je taký, aký by som si predstavoval, že tá hydratácia toho tela nie je správna. A vlastne pokiaľ som nepoznal ten Herbalife, tak nevenoval som sa nejako svojej strave, stravovaniu, pitnému režimu. Proste som si dal ráno paštekový chleba a išiel som do práce. Takže nejako som si to neriešil, no čiže ja som prišiel ako užívateľ. Bežali tedy 21-dňové výzvy a ja som sa prihlásil do tej výzvy, tak som si povedal, že teda ja to vyskúšam a že vlastne tá výhra, ktorá tam je, že aspoň si vrátim tie financie za ten svoj prvotný balíček, ktorý som si vlastne u svojho trénera zakúpil. No a mne sa podarilo vyhrať tú výzvu, schudnúť parádne kilogramy, všetko som schudol z tuku, svalovú hmotu som si udržal. No a tedy som si povedal, že asi to funguje a druhý pokusný králik bola moja rodina, takže išli sme to do ďalšej výzvy skúšať s ostatnými. No ale ja som tým pádom vytrval, išiel som pracovať ďalej na svojom výsledku. Perfect. So you started as the customer because you wanted to lose some weight, and then you realized that there is the business, and then you decided to do the business. So then my question is, how do you feel now having your own business? Because many people actually started like you. They didn't think about having a business, but now they're their own entrepreneurs. What is good for you in that? Tým, že som prišiel vlastne ako užívateľ produktov, že sa mi to osvedčilo a začal som pomáhať vo svojom okolí. No, otvoril som si fit kluby v rôznych dedinách, takže máme 3 dediny otvorené, kde vlastne pomáhame tým ľuďom, takže aj so športom pomáhame. Hrávam futbal, takže tiež mám veľa športovcov vo svojom okolí. No a čo to vlastne pre mňa znamená, že som sa do toho pustil biznisovo, je hlavne tá sloboda, že vlastne ja som po tej práci
po tej škole mal vždy prácu, vždy zamestnanie a bol som na niečo zvyknutý, na nejaký harmonogram. Ráno vstať, naraňajkovať sa, ísť do práce, odrobiť tam určitú časovú dobu, prísť domov a sem tam mať dovolenku, sem tam možno ísť na výlet a proste tá časová sloboda. A vlastne pri tom Herbalife som to pocítil, že popri tej práci jednak finančná sloboda tam bola, to bolo fantastické, to sa mi veľmi zapáčilo, že som mal plné vačky peňazí, že to tak hlupo poviem, ale to sa mi neskutočne páčilo. Takže týmto začalo, no a potom sa mi vlastne páčil život jednak aj môjho trénera, že má tú slobodu časovú, môže hocikedy ísť s rodinou na výlet, ide si zahrať futbal, ide sa pozrieť na futbal, ide proste hocikde, ide sa kúpať kedy chce, nerieši nejaké, že teraz musím sa u niekoho pýtať, či môže mať dovolenku, nemôže mať dovolenku, choroba, že vlastne sú tam v tom zamestnaní zníženie platu, alebo človek kedy vlastne nezarába, kdežto tu sa dá pracovať z domu neustále, či som chorý, či som není chorý. Ja som vlastne prišiel za doby covidu, čiže moc ten kontakt 1 na 1 nebol, čiže ja som vlastne bol z online systému, keď to začínalo, čiže ja som bol zvyknutý pracovať online, takže mne to pohode aj vyhovuje tá práca z domu. No a hlavne to, že som, ako som odišiel z tej práce a že som mal tú časovú slobodu, jednak som zarobil aj dobré peniaze, začal som stavať dom svojpomocne s kamarátmi, dal som sa dokopy s terajšou manželkou, s ktorou budujeme biznis, no a narodilo sa nám dieťa, stále pracujem z domu, že nemám vlastne zatiaľ otvorený klub, ale máme spravený v dome, akože máme klubovňu, kde vlastne chodia ľudia sa premeriavať na raňajky, takže máme to v dome zapracované. No a čoskoro sa nám narodí druhé dieťa, mám na nich čas, chodíme po výletoch, chodíme kam nás napadne, chodím s malou na cvičenie a ten čas s tou rodinou to je na nezaplatenie, pretože nedávno sa narodila prvá dcéra, už čoskoro budeme mať druhú. A mala teraz 2 roky a proste ten čas s tou rodinou je... Rýchlo rastú tie deti, fakt, a človek si to až potom uvedomí. A teraz mám byť niekde v práci 8 hodín alebo 10 hodín, potom utekám na ten tréning futbalový alebo na to cvičenie, ktoré mám. Čiže mne maximálne vyhovuje to, že som vlastne celý deň s nimi doma. Od ráno si pracujem, potom môžem sa venovať tej rodine a vlastne potom mi začína môj športový svet, čas, čiže na futbalový tréning, z futbalového tréningu na cvičenie a prichádzam vlastne, keď už spí, takže ja si to do obede a trošku z toho po obede maximálne s tou rodinou užívam. This is perfect. From what I hear is that you actually combined your hobby and the things that you like, the sport before Herbalife, with what you're doing now with your work. In that this independence for you to choose what you do every day and who you spend it with is something that you really value in Herbalife. It's perfect what you're saying, because this is exactly the opportunity that Herbalife is giving. How would you then say, because you said that you do sports and then you do 21 days challenges, do you still do them? And so you had also fitness clubs, yeah? This is how you work on a daily basis? Áno, robím aj šport, no máme tie fit kluby otvorené vlastne, aby som ja vedel prísť do styku s ľuďmi tým, že nechodím do práce z toho studeného trhu, čiže ja tých nových ľudí, ktorých naberám, ktorých oslovujem, čerpám vlastne z toho, že oni mi prídu v tej dedine cvičiť do kultúrneho domu alebo do nejakej miestnosti. Chodí nás tam okolo 20, 30, 40, podľa toho, koľko ľudí sa nahlási a vlastne ja ich tam oslovujem. Čiže to je akože môj studený trh, s ktorým pracujem a vlastne potom ich rozvíjam ďalej. Či už do 21-dňových výziev, alebo proste ľudia chcú pracovať aj 1 na 1, alebo chcú byť takí nezainteresovaní, že ja si idem svojou cestičkou, svojho cieľu chudnutia alebo priberania, nechcem, aby o mne nikto vedel, hanbia sa jedno s druhým, čiže ja sa ich potom snažím transformovať, aby tí ľudia rastli nielen fyzicky, že zapracujú na tom cieli, dosiahnu, ale aj na tej psychike, že aby sa nehambili rozprávať. Áno, používam produkty Herbalife. Začal som piť viacej vody, proste začal som si strážiť to stravovanie, že to není len čo chladnička dá, proste aby som sa sledoval a takto ich podvedome učím nie len, že cvičiť a dodržiavať niečo, ale hlavne sa stravovať, aby mali udržateľné výsledky, lebo tak to je naša misia a poslanie, aby došli do toho cieľa a aby si ho hlavne udržali. Yeah.
So your main method of work is with sports, and it's always been this way. You started with it, and now you continue with the sport clubs. And this is what you also work with the new people. If they want to develop business, they also do it through sport, right? Or you try any other method? Áno, mám supervisorov, ktorí si otvorili vlastné fit kluby, ale snažím sa teraz aktuálne aj viac pracovať tie 21-dňové výzvy, pretože jednak ja som tréner, baví ma robiť tie výzvy a tie výzvy, tie ciele každodenné, aby to tých ľudí posúvalo. Dosť im tam pomáham tým mojim supervisorom, takže dosť práce robím za nich, ale tak mňa to baví a vlastne je to projekt, kde viem vlastne hodiť všetkých do jednej skupiny a neviem, kto koho kedy inšpiruje, čiže oni sa vidia navzájom, spoznávajú sa navzájom, potom vlastne prídu na akcie a konečne ťa vidím, super vyzeráš. Takže potom sa to tvorí tá komunita, že nie je to len cez tú Facebookovú uzavretú skupinu, že tam sa vidíme cez nejakú fotočku. Však dnes AI, veľakrát sa ľudia ani nespoznávajú, keď sa stretnú naživo. Ale je to super, tá 21-dňová výzva a na tom fičíme najviac. Takže 21-dňové výzvy a potom vlastne pracujeme, máme to podelené s pani manželkou. Ja som trošku taký netrpezlivejší, že ja chcem vždy všetko hneď. Tak ja som ten, čo privedie každého na tie raňajky do klubu a do tej 21-dňovej výzvy, že fakt, že každého človeka, koho oslovím. A za žena je taká, ona zase robí s nimi rozvoj. Ona má trpezlivosť, ona s nimi vie pekne sa rozprávať a ich to baví, teší. Takže máme to podelené, aby to bolo vyvážené. Perfect. Yeah, what you're saying is really important because in Herbalife, I mean, doing just fitness without the trainer, without the follow-up, the inspiration, and that 21 days, as you're saying, the system doesn't bring result. Not much, at least, you know. And that's why in Herbalife, the trainer, like you're a fitness trainer or nutrition trainer, is the part that is the most important. Because people, if they do just only themselves try the nutrition or try only sport, it doesn't work. So your job is actually really important. And what you're saying is that you and your wife have a good split, that you are bringing the people in, and if somebody wants to develop, she's working on that, which is great because partially the development of the person is also the next step. Yeah, if they want to do the business, they need to do that personal development. So actually, this is what I wanted to ask you. My next question is about how you develop the people further. Let's say you hear somebody starts as a customer as in the fitness club, but then how do when they decide to do the business, what steps are you taking with them to train them? Čiže ako prvé, samozrejme, keď prídu na tú analýzu skladby tela, pracujeme s tým, že samozrejme už tá vízia dopredu, že aký ten človek bude, či bude na registráciu, nebude na registráciu vhodný, alebo proste nemáme nikdy predsudky, ale snažíme sa vždy pracovať, aby sme vždy po tej prvej analýze mali s nimi čo najviac doporučení. To je základ. Mať čo najviac doporučení, aby sme mali s čím pracovať do budúcna, pretože ak ten človek skončí alebo proste nepokračuje, tak proste aby sme my mali z neho aspoň to doporučenie. Čiže na toto máme zameranie číslo 1. Číslo 2 samozrejme, že teda ide na tú výživu, že ju používa, my sa mu venujeme, čiže samozrejme personalizácia jedálnička, snažíme sa začať s ním trošku rozvíjať viacej aj doosobná, alebo vnútorne trošku, že ako sa cíti, ako sa má, trošku sa mu dostať tak do takého kamarátskeho vzťahu, pretože s každým robíme ten vzťah, nie len, že predáme mu produkty, ale snažíme sa s ním byť aj kamarát. No a vlastne po tých 10 dňoch on príde znova na premeranie, pretože koktail používajú aj na raňajky, aj na večeru, čiže automaticky ja už mám nachystaný koktail ďalší pre neho, pretože má tam 21 porcií. No a vlastne potom ďalej sa ho pýtame podľa tých otázok, že či vlastne sa mu páči byť v klube, či by si to predstavil ďalej používať tie raňajky, či sa mu to hlavne páči, či mu to hlavne chutí, ako sa cíti, či má nejaké prvé výsledky. No a vlastne potom ďalej s ním pracujeme, že či by sa mu páčilo vlastne mať registráciu, že aké sú tam výhody. Takže opäť registrácia, no a keď sa mu teda páči, že sa chce zaregistrovať, tak vlastne pracujeme na tom, aby on do tej ďalšej výzvy
si buď priniesol teda 5 na meranie, alebo 5 do tej výzvy, aby hneď mohol začať, aby sme mu mohli pomôcť podľa mapu, aby vedel pracovať na mape, no a aby sa rozvíjal systematicky, aby to nebolo nejaké sílené, alebo že si len sám objednal produkty. Vždy sa snažíme pracovať tak, aby mal hneď na začiatku nejakú komunitu okolo seba, aby mu to bolo aj trošku veselšie, aby nebol na všetko sám, pretože ja som si to sám vyskúšal. Ja som priniesol domov Herbalife koktail. Mama sa nechytila za hlavu, že Ježišmária, že však to má 300 rokov, že to mi niekedy kúpil môj otec, keď som bola pevná, že však to stalo strašne veľa peňazí. A ja hovorím, mamina, však ale chcem si to vyskúšať, že uvidíme, že čo. A viem, že aké to bolo, keď som išiel za tým výsledkom sám a ostatným ľuďom som bol na smiech. Že proste neuznávali to a čo a neviem čo a proste a stále mali negatívne myšlienky. Ja som bol ten, čo tomu veril, čo si ten výsledok spravil. A proste po tých XY rokoch, čo videli, že som vytrval v tom Herbalife a že som to stále používal, pretože ja používam fakt každé ráno ten koktail. Vždy to neexistuje, aby bolo, ja som bol týždeň v Turecku na dovolenke a ja som sa na nič iné netešil, len kedy si dám ráno koktail, kedy sa vrátime domov. Takže nakoniec používa celá rodina Herbalife, takže už som není jediný na smiech. Takže všetci si dávame koktejly, všetci fičíme na čajoch, na aloe. Takže vytrval som a hovorím to každému, že proste stojí to za to vytrvať na tých hranejkách a ísť si za svojím, pretože to stojí za to. Yes, absolutely. This pin that you're having, the Get One, as I said in the beginning, it is a very high level in our sales and marketing plan. It is an achievement that has many people behind. Was that planned, or do you have like a business plan, like based on metrics or something? Do you know where you're heading next? Keď som prišiel do Herbalifeu, tak vlastne prvý cieľ bolo prefinancovať si svoj balíček. To bolo prvé. Proste to som chcel a proste páčil sa mi ten mixer. To bolo celé. Tak som si spravil mixer, prefinancoval som si svoj program. No a potom taký cieľ som mal, že supervisor, že 50%, nie, že wow, že paráda. Na to si pamätám, jak teraz na ten deň. Keď som mal 25% výhody, tak sa mi vysypalo trošku z koktejlu, tak som to ešte tak vracal naspäť do toho pohára. A keď som dosiahol 50%, že supervízor, že 50%, tak tedy som poutieral. Nevážne. Áno, že poutieral, že dobre, že pohode, nie? A potom som stále pokúkoval vlastne, vtedy môj nadsponzor bol G-Team a mne sa strašne páčil ten červený odznačík, ktorý vlastne teraz mám. No a zahralo mi neskutočne do karát, že z 20 000 royalty to zmenili respektive 1000 royalty na 18 200 bodov. Takže to mi zahralo do karát, že vlastne som tak, že už som zas len krôčik. No a začali sme pracovať systematicky, že vlastne my sme spravili Worteam, AVT, to bola krásna cesta, jak sme vystrelili hore a proste sme to len udržali a same to vyplynulo, že vlastne do pol roka to trvalo, kedy sme sa začali približovať k tomu Get-Teamu a vlastne prvý mesiac bol asi taký, že som si pozrel týždeň do konca mesiaca a pozerám, že 1007 RO. Wow! 1 week before. To bolo, že aha, že super, takže ešte pridáme. Takže prvý mesiac spadol tak, že ani sme o tom nevedeli, že fakt, že to bolo úžasné. A potom už prišiel druhý mesiac, už sme sa chystali, už stresy, či bude druhý mesiac, tretí mesiac, ale úplne bez problémov, úplne super ľudia, super sme vychytali aj čas, aj všetci správne nastavenie hlavy. Ja som im o tom ani nehovoril, som bol len tichučko do posledného mesiaca, do posledného dňa sme tropli, čakali, že čo bude, že či to krásne vyplynie a úplne bez problémov. Výborné. Super. This is a great organizational story that you actually made the pin without knowing. Very nice. So what is the next though? Have you planned your next level or not yet? No, tak ja som dosť taký na farby. Najprv sa mi páčila červená, takže to som si splnil. Samozrejme, ideme krok po kroku, takže teraz určite Get 2,5 by sa nám veľmi páčilo, aby sme sa tam dostali, ale hlavne, aby to bolo systematickou prácou, aby to bolo udržateľné a aby tí ľudia vlastne, aby sme začali pracovať, lebo teraz už to nie je len o tom, že doteraz to bolo také, že veľa práce my, ale teraz potrebujeme, aby aj oni začali pracovať. Máme tam šikulákov,
čo teraz budujú si svoje biznisy. Takže potrebujeme, aby sa viacej angažovali. Takže teraz my sa snažíme so ženou naučiť ich viacej toho biznisového, aby to vlastne pokračovalo, tá naša cesta hore. No a potom sa mi páči taký modrý označík. Mm-hmm. Takže modrá. Je dobrá. Amazing. Okay, that's amazing. Good luck with that. I hope that's going to happen. Was there some time maybe in your last 7 years in Herbalife that you thought that this is not for me, I want to resign? Why would that be if there was? What was difficult in it? A tak myslím si, že kríza môže nastať, samozrejme. Neviem si, ani si tak voľako extra nepamätám na nejakú moju krízu. Možno nejaký rozchod s frajerkou, ale tomu nehovorím kríza, ale v biznise. Ja som to mal super, lebo mňa jednak baví práca s ľuďmi a dosť to spájam cez šport, pretože som rodený športovec, takže aj tie fit kluby mi dosť pomáhajú. A tak príde obdobie, že kedy človek trošku tak stagnuje, že tí ľudia nechcú dávať doporučenia, sú negatívni, stretáme sa s tým, strašne veľa zlého je okolo. Človek si zapne televízor, televízne noviny a proste vojna, zdražovanie, jedno s druhým, takže každý príde a nič iné nemá, len Herbalife je drahý. No Herbalife nie je drahý. Vás vyjde ešte lacnejšie ako normálne potraviny, keď si to človek preráta na tú porciu. A potom sa začali, tak najprv sa škrabali takto, tak hovorím, poškrabte sa takto. Takže boli také veci, že som si povedal, že čo tí ľudia. Unavený som bol proste z tých ľudí, že som odmeral 5-6 ľudí, čo som niekedy zvládal 20-25 ľudí za deň, keď sme stúpali nahor. Proste odmeral som do obeda 5-7 ľudí a bol som úplne unavený, vyšťavený, musel som si zľahnúť. Proste bolo to dobré obdobie, pretože ma to posunulo ďalej, že vlastne aj tak som sa potom pozrel na to, že čo mi to všetko dalo. Že aj keď mi nedávali tie doporučenia, že aj ďalších milión príde proste na ten čas, alebo príde konečne k tomu, že tí ľudia začnú dávať doporučenia. Takže preniesol som sa cez to, do toho prišlo dieťa a je to úplne super teraz. Takže sme našli tomu takú rovnováhu, na nič netlačíme, všetko jak vyplynie a ide to úplne super. That's so perfect to hear. Amazing. And also the fact that you also started a family and now this is the right place to be where that business is actually giving you enough time with your one kid now, but the second one on the way. So really great to hear. What is the thing in Herbalife that you like the most? Je tá jedna myšlienka, ktorú mám napísanú v každom notese, ktorý si zakladám. A je to, keď sa tváriš, že pracuješ, aj Herbalife sa tvári, že ťa platí. To sa mi páči. Že vlastne ja som začal, nemal som potiaž s peniazmi, ani som nezačal pre peniaze. Ja som začal kvôli svojmu výsledku, kvôli sebe. Ja som si vyskúšal, že tie produkty fungujú, ja som si spravil svoj výsledok. Potom druhý pokusný králik bola moja babka, takže tá tiež schudla. Takže zistil som, že aj na tom staršom človeku to funguje. Vtedy som si vlastne ja overil tie produkty, no a potom som sa do toho rozbehol, že vlastne či už kolegov, tedy keď som mal v práci bývalej, som začal oslovovať kamarádov na ihrisku, športovcov. Takže prvý krok taký môj bol, že som si to vyskúšal. Druhý, že som mal plné vačky peňazí, to sa mi páčilo. No a čo sa mi najviac páči je časová nezávislosť. Že sloboda, fakt, že sloboda času dá sa veľmi rýchlo sklesnúť do toho zlého. Že kľud, pohoda, však sú nejaké body, však sú nejaké peniaze. A nie je to zlé, však zarábam stále viac ako môj otec s mamou dokopy. Je to pekné, je to super, však za 7 rokov v práci, však môj otec pracuje v jednej práci 20 rokov, nikde sa neposunul napríklad. A ja byla tých 7 rokov z nuly, áno z nuly, lebo začíname na nule každý. Zarábam krásne peniaze, je to úplne super, takže tá nezávislosť časová, no a ľúbime peniažky, takže aj tie peniaze sú super. Very well said. Very nice. Listen, if there's something that I didn't ask you, I mean something that you would like to share that is important for you also on a daily basis in your business. Taký môj harmonogram, ten denný, čo mám vlastne, že mám rád také kľudné ráno, tak vždy si radšej pristanem, kedy ešte mala spí so ženou, takže kľude si dám malé čaj, koktail
a proste idem potom systematicky vlastne, že jednak si podpisujem na správy z predchádzajúceho dňa, ktoré vlastne ja už po obede neodpovedám na tie správy, lebo mne začína ten športový svet svoj. Takže ja už si to potom riešim ráno, potom mi prídu analýzy, ktoré mám dohodnuté a potom vlastne mám oslovovanie, dohadujem ďalšie analýzy, no a stále proste, či už zdieľanie na Facebooku, na Instagrame, sociálne siete, aby tí ľudia videli, že niečo sa deje. Takže čo by som chcel jedine tak, možno aby som chcel, aby si ostatní pamätali, alebo respektíve, aby si niečo zobrali, je vytrvať. Asi nič iné, lebo prídu aj ťažšie veci, že človek nevidí hneď z toho výsledky, z toho zdieľania, alebo z toho, že športujem a pridám si to, alebo z toho oslovovania tých ľudí, že vytrvať a stojí to za to, lebo potom si človek vlastne tak v sebe uvedomí, že dobre robil, že vytrval, že sa mu to vyplatilo a že ten cieľ, čo chcel vlastne, ako som mal ja napríklad odísť z tej svojej práce, kde som vlastne musel robiť to, čo mi niekto prikázal, byť tam od určitého času do určitého času, že vlastne tá časová sloboda, po ktorej som túžil, že proste idem hoci kde, hoci kedy, hoci kam, tak som si to dosiahol. Takže určite vydržať, stojí to za to, ísť si za svojím cieľom. Perfect. This is great to hear. Jakub, really thank you very much for being here, because your story is very inspiring, because you are in the company only 7 years. That's very short time. And you managed to learn not only the product and manage to understand how it all works, but also have also the business and have a successful business, and with that helping so many other people. And that you're so determined, and you're also with all your sport background, that you're actually giving a complex of service to the customer. This is really great, and that's why I wanted to thank you for being here with us, for really spending the time to come to Prague and also share your story, because it's a very inspirational story, and I'm really hoping that you're going to inspire also many other young people that are not only thinking about the product, like changing how they look and feel, but also maybe starting their own business, because it really gives a lot of freedom, and it's unlimited opportunity. So thank you very much for coming, and I really appreciate you here, and good luck with everything else that you're having in your next calls. Thank you very much. Thank you.